Nemám danosti ako kryl, kiež by som mal. Snáď som vám ho priblížil, bol umelcom slova i pera, i básničky, jeho báseň preletela, spieval krásne pesničky. Spieva ich dnes, spieva ich stále, k hĺbke zamyslenia, stáli by za prednes. Poklonom pokorou odchádzal, slovom ďakujem sa rozlúčil. Mnohokrát slza oku bola, na všetko doplatil. Nestihol sa s nami rozlúčiť. Žije s nami, žije stále a bude žiť. Málo komu podarí sa veršom pochopiť. Obeťou a či otrokom, vedel všetko, videl za roh neskutočné vlohy. Obeťou doby, nebál sa, doplatil na dobrosť, mal chuť pre radosť, bol prorokom, bol prorokom. Česť jeho pamiatke.